Som ryba. A ešte si nebol zamilovaný, keď si nebol zamilovaný do mňa. Som ryba a ak sa mi páčiš, tak nikdy ťa neoslovím prvá. Pretože som hamblivá. Ale keď sa opijem, tak bývam. Som ryba a ľuďom dávam srdce na dlani. Preto sa strašne často zraním. Naši kokon. Prečo som taká jebnutá? Som ryba a môj si myslí, že som meká a citlivá. Ale poď so mnou do postele a vidíš, že je meký. Oh, yeah. Som ryba a keď som zamilovaná, som strašne lojálna. Ale musím sa cítiť v bezpečí. Urobím čokoľvek, aby som ťa potešila. Keď poviem čokoľvek, tak ty myslím naozaj čokoľvek. Som ryba a keď som smutná, tak si pustím smutnú hudbu, aby som zacítila čo najsmutnejšie. Ne, pusti niečo iné. Toto není dosť smutné. Chcem mať depresiu. Som ryba a jasné, že neverím na astrológiu a že nám vesmír dáva znamenia. Sny sú úplná pičovina. Rozumieš, že ťa podvádza? Sa mi to snívalo. Však ale ja ti chcem len pomôcť. Som ryba a niekedy sa iba tak zasením ku stromčekom a voniam ich. Nej som nafajčená.